ochotný život riskovať? Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo v noci nemôže spať. Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo nevie, čo sa môže stať. Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo je ochotný život riskovať. Keď utekáš do bezpečia, utekaj oproti tam, kde sa o sekundu zabudí. Hra sa na život, nie na budy. Nedá spoliehať na náhody. Vtedy si rád, že máš komu zavolať. Tých, čo sú ochotní život riskovať. Nečakajú, že ľudia budú ďakovať, pripravení, že budú hejtovať. Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo je ochotný život riskovať. Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo v noci nemôže spať. Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo nevie, čo sa môže stať. Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo je ochotný život riskovať. V škole sa nachádza ozbrojený útočník, pripravený zabíjať, pripravený pustošiť. Sú tam tvoje deti, je tam tvoja rodina. Každá sekunda, ako hodina, si rád, že tam má kto prísť. Profík, ochotný podstúpiť risk. Je to samozrejme, tak by to malo byť. Vie týchto ľudí spoločnosť oceniť. Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo je ochotný život riskovať. Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo v noci nemôže spať. Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo nevie, čo sa môže stať. Povedz mi, aký by plat mal mať ten, čo je ochotný život riskovať.